Dámy a páni, v tomto videu sa dozvieme, že či sú brawlery naozaj roboti, alebo sú to normálne bytosti. A čo ak je niekde medzi tým niečo? Dnes sa pozrieme na tajomstvá sveta Brawl Stars a zistíme, kto je robot a kto. Určite nie. Takže poďme na to. Začnime jednoducho. Niektorí brawlery sú očividne roboti. Rico, Barley alebo Daryl majú kovové tela, robotické pohyby a často aj hlas, ktorý znie ako stroj. Tieto postavy nemajú klasické ľudské správanie. Ich útoky sú presné, mechanické a niekedy až neprirodzene dokonalé. To naznačuje, že boli pravdepodobne vytvorení a nie rodení. Ale potom tu máme brawlerov ako Colt, Shelly alebo Brock. Títo vyzerajú úplne normálne, majú emócie, reagujú na situácie a pôsobia ako skutoční ľudia. Majú osobnostný štýl a dokonca aj vzťahy medzi sebou. To znamená, že svet Brawl Stars nie je len o robotoch, ale aj o normálnych ľuďoch. A potom sú tu zvláštni brawlery. Spike je chodiaci kaktus, Crow je vták a Leon má schopnosť zmiznúť. Toto už nie sú ani roboti, ani úplne normálni ľudia. Vyzerá to, že svet hry je mix rôznych druhov bytostí. Jedna populárna teória hovorí, že celý svet Brawl Stars je experiment alebo zábavný park, či by mohli byť vytvorení na boj. Ľudia by mohli byť účastníci a tie zvláštne bytosti? Možno výsledok experimentov. Takže odpoveď je jasná. Nie všetci brawlery sú roboti. Niektorí sú prístroje, niektorí sú ľudia a niektorí Niečo úplne iné, ktoré sa nikdy nedozvieme.